privítať na 14. ročníku krnačkových pretekov, ktoré síce sa prvýkrát konali 0. ročník v roku 2000, ale Perimbaba niektoré roky nedopriala a tohto roku to bolo tak, že už skoro tiež nedopriala. Keď vám mám pravdu povedať, urobili sme, čo sme mohli, ešte sa nám aj ratrak pokazil, lebo keď sa darí, tak sa darí. Ešte chvála Bohu, že sme mali tú žehličku od Valašťanov požičanú, že tá pomohla. Už v akom je stave, teda takom je, v lepšom mene vedeli spraviť. Treba si dávať pozor, táto prvá zakrúta je aj menej snehu, aj taká je, no aká je. A bude to skákať vám rani, lebo je málo snehu. Trmuje. Ale do toho cieľa si dávajte pozor, aby ste sa trafili. Do cieľa, ale tak myslím, že tam už to bude. Prestaj zarúba na furt, ma nikto nejde. Aj sme taký skok na tej ceste. Veľa šťastia a dúfam, aby sme sa všetci takto dolu celí, živí a zdraví. Výkončo, za 5 minút, ty sú si nekoné. Močo. Ja nepovedam, že je a keby sa nemu vedať, kde to hrovna, tak čo? Poďme hetať. Dobre, prebehol som. Prvá posádka mala čas 1.41, aj dáke stotiny, veľmi rýchly čas, ište rýchle. Môžeme štartovať ďalšiu posádku. Číslo 5, posádka pripravená na štarte. Michal Bartošík, Jan Bartošík, Polča, štartujeme 5, 4, 3, 2, 1, start. Posádka na štarte. Kúdo, nebyť sa nimi, ale vyšetko. Je vrátené. 1.41 je. Posádka odštartovala. Hej, poď Braňo, Alko, ideš. Ideme my. Prvé. Šleduj. A čo ty dole spravili? A normálne však ich sejmulo. Pozri, sa mu ja, pozri. Divné ty, aha. Hej. Ty stoja. Takže už je toto pod stromom Rigol a je vťaha do práva. Takže lepšie hniť pravo, ako vy pravíte ísť. Tam pôjdeme, tak to zoberiem, hej? Drsta! Hoppa! Go!
Tam na tej zákrute hentým kamerám tak si díval. Áno, jednou rukou. To rozhádzalo ich to. Hop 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 h
4. Raz, dva, nula, dva. Počujem, čo je, nikdy počujeme, no tak.